Jednej mladej dievčiny sa pýtali, že keď nebola pri pánu Ježišovi, keď ešte nebola obrátená, takže aký bol jej život? Tak ona hovorila, že bola som hriešna. No a teraz, aká si? Hovorí, že aj teraz som hriešna. No tak aký je to rozdiel medzi tým, vtedy, keď si sa neobrátila, keď si žila bez Boha, a aký je rozdiel v tom teraz, keď žije s Pánom Bohom, keď hovorí, že aj vtedy si bola hriešna, aj teraz si hriešna. A táto mladá dievčina, viete, čo odpovedala? Vtedy som išla za hriechom a teraz utekám pred hriechom. To je ten rozdiel. Tak aj my sme všetci hriešnici, ale s tým rozdielom, že predtým, keď sme Pána Ježiša nepoznali, však, brat môj, vtedy sme išli za hriechom. Vtedy nás motivoval hriech. Vtedy naše oči ťahal hriech. Ako magnet, tak ťahal naše oči hriech. A nie len naše oči, ale naše telo ťahal ten hriech. Ale teraz, ako sme Pána Ježiša Krista prijali do svojho srdca, už teraz utekáme od tohoto hriechu. A Pavel Apoštol hovorí, že utekaj pred hriechom a žen sa za spravodlivosťou. Pred žiadosťami mladosti utekaj. Ale žen sa za spravodlivosťou, žen sa za Božím slovom. Bratia a sestry, viete, ako sa nám darí utiecť pred hriechu? Drahí priatelia, viete, ako môžeme utiecť pred hriechu? Len keď sa budeš hnať za spravodlivosťou. Čím viac sa budeš hnať za spravodlivosťou, tým lepšie sa ti bude dariť utiecť pred hriechu. Neviem, vy, deti, mladí, radi si zahráte, ponaháňate sa. A taký čas, keď ten druhý je vám zapätaný, tak veľmi ťažko už ma dobehne, už ma chytí, však už. A tak je to aj s hriechom. My keď utekáme spred hriechu, tak vždy máme dojem, že už nás chytí, už nás dolapí. Ale potrebujeme mať väčšiu motiváciu ako strach. Keď budeme mať neustále len takú motiváciu v našom živote, viete, čo je motivácia? Vyvolenie takého cieľa. Keď budeme mať takú motiváciu v našom živote len utiecť pred hriechu, tak nás ten hriech raz dolapí, raz nám vstupí na pety, raz sa potkneme a raz nás dochytí. Ale my musíme mať vyššiu motiváciu. My potrebujeme sa hnať za niečím. A keď sa ženieme, a čím viac sa ženieme za tou spravodlivosťou Božou, čím viac sa ženieme za Pánom Ježišom Kristom, lebo On je tou spravodlivosťou Božou, tak tým lepšie sa nám už sa neobzeráme, či nás dochytáva. Už sa nepozeráme, či nám už nešlape na pety. Ale ideme za Pánom a vieme, že keď za ním ideme, tak hriech sa od nás ďalí. Sú niektorí kresťania, ktorí si dávajú otázku, pokiaľ je hriech hriechom, pokiaľ môžem zájsť vo svojom myslení, vo svojom konaní, vo svojom pôsobení. A no, ešte je to hriech, nie je to hriech. Toto si ešte môžem dovoliť, toto si nemôžem dovoliť. Mnohí máte otázky, keď niečo urobíte alebo niečo prežijete, no nezahmútil som Pána, alebo neurobil som niečo, čím som spôsobil bolesť môjmu nebeskému Otcovi. Viete, ak neustále budeš takto chodiť, tak raz sa ti podarí veľmi zahmútiť Pána. Ale ty nesmieš byť vzdialený a nesmieš sa dotýkať len prikázaní Boží. Ty nesmieš sa dotýkať len toho, že no, toto je ešte dobré, toto je ešte zlé. Choď tak blízko k Pánu Ježišovi Kristovi. Viete, prikázanie je to ako jedna veľká ohrada. To je ako mantinel, ktorý je pri ceste. Ak sa veľmi pri mantineli držíš, tak môžeš prepadnúť cestou a môžeš veľmi blízko byť hriechu. Ten človek, ktorý veľmi sa ospravedlňovať sa chce zákonom, chce sa ospravedlňovať prikázaniami, je veľmi blízko k tomu, aby vypadol z milosti. My musíme byť spravodlivejší. Ak nebude vaša spravodlivosť hojnejšia ako spravodlivosť zákonníkov a farizeov, ako hovorí ďalej Božie slovo, nikdy do kráľovstva Božieho nevojdete. Teda my musíme byť svätí. My musíme túžiť po tej svetosti Božej a my sa musíme tak blížiť Pánu Ježišovi, v takej blízkosti Pána Ježiša Krista prebývať, že vlastne ani mi na rozum nepríde hriech. Ani túžby tela, alebo žiadosti jednoducho sa ma nedotýkajú, lebo tak som blízko k Pánovi, že tá Božia atmosféra, tá jeho svetosť, tá úplne ma obklúči.
Ale sú ešte aj dnes kresťania, ktorí sa chcú ospravedlňovať zákonom, ktorí sa chcú opierať o prikázania. Prikázania a zákon nám bol pestúnom ku Kristu. To je mantinel. Beda ti, ak prekročíš prikázania. Beda ti! Ale vieš, keď si veľmi blízko týchto mantinelov, tak si vzdialený od Krista. Lebo Kristus je uprostred. Ty poď k Pánu Ježišovi Kristovi. Čím viac sa od Neho vzdialuješ, tým viac sa pýtaš, je to hriech, nie je to hriech. Poď k Nemu a v Jeho blízkosti budeš úplne jasne vidieť, čo je dobré, čo je ľúbe, čo je Bohu milé a čo je dokonalé. Tak hovorí Božie slovo. Tak nám hovorí v Rimanom písanom liste 12. kapitole 1. a 2. verš Pavel apoštol nám tak radí. Prosím vás tedy, bratia, pre rôzne milosrdenstvo Božie, aby ste padali svoje tela na obeť Bohu. Aby ste na oltár položili svoje tela. Živú obeť Pánu Bohu. A takto viete rozlíšiť, čo je ľúbe, čo je Bohu milé a čo je dokonalé. Ale keď budeme vzdialení, keď budeme ísť za svojimi chúťkami a budeme si myslieť, že no, Pane Bože, s Tebou spravím dobrý obchod, aj si užijem v tomto svete, aj sa mi bude dariť, aj užijem si tohto života a potom ešte aj v nebi, tak možno, že nám ten obchod nevyjde. Pretože Pán Boh vidí, či tvoje a moje srdce je úprimné pred ním. Či som položil svoj život jemu na oltár. Či som zomrel sám sebe. Či som ochotný jemu žiť na jeho čest a na jeho slávu. Preto nás nieraz dochytáva hriech. Preto nám nieraz stúpa napätý. Pretože sme spravili obchod s Pánom Bohom. A nie! Neprijali sme jeho radu, aby sme položili. Tá dajte. Viete, tak krásne hovorí v slovenskom jazyku to Božie slovo, tá dajte, keď niečo tá dáš, tak už nedržíš. My niekedy máme takú tendenciu, starí rodičia kúpia bicykel, vnúčke a povie, vieš čo, môj zlatúšik, kúpili sme ti bicykli, tešíš sa, joj, starka, vyboskáva starkého starku, ale hovorí, ale bicykli ti nedáme domov, len vtedy budeš sa na ňom bicyklovať, keď prídeš k nám. Tak, urobíme obchod. Obchod lásky. A my si takto myslíme, že aj s Pánom Bohom sa takto dá obchodovať, ale my potrebujeme tá dať. Keď niečo raz dáš, tak daj. A nedrž tomu druhý koniec. Aj Pán Boh dal svojho syna. Dal pre teba, dal ho pre mňa. Buď úprimný, buď čestný pred Bohom, lebo čestné srdcia, tie srdcia, ktoré sú úprimné, Pán Boh k úprimným sa má ako? Úprimne. A k prevráteným srdcom sa má prevrátenie. Ty buď úprimný. Možno, že niekto ti povie, ty si blázon. Ty to máš v hlave nejako pomiešané. To je jedno. Buď bláznom pre Krista. Buď bláznom pre toho, ktorý za teba bol ochotný zomierať. Veď ktorý by zomrel za hriešnikov? Kto by za zlodeja alebo nejakého zločinca? Kto by polobžil svoj život? Len blázon. On bol blázon pre teba. On ťa tak miloval, že za teba hriešného, ktorý si bol v hlapkách, ktorý si bol vzdialený, on za teba zomrel. On položil svoj život. A ty chceš byť taký múdry. Ty chceš byť taký priateľný. Ty chceš byť taký uznávaný v tomto svete. Bojíš sa toho, že by ti niekto povedal, že blázon pre Krista. Vieš, čo je najväčšie vyznamenanie? Vieš, čo je to najväčší titul v kresťanskom živote? Nie doktor teológie, ale blázon pre Krista. Rozumieš tomu? To je to najkrajšie, to je to najvyššie vyznamenanie. To je ten najväčší titul, ktorý môžeš dostať. A ak niečo iné si myslíš, pomýlené, to je obchod. To je obchod s Božími vecami, alebo obchod s Pánom Bohom. Lenže tento obchod ti nevidí. Hriech ťa dobehne a hriech je za tvojimi petami a dotýka sa ťa. Žen sa za spravodlivosťou, žen sa za Pánom Ježišom Kristom, celým svojim srdcom. A on vidí úprimnosť tvojho srdca. On vidí stav tvojho srdca. On vidí, že si túžiaci, vidí, že žízniš, že hľaduješ a žízniš a túžiš po jeho spravodlivosti. On to vidí. Nemusíš ho presvedčať.